Dizajn musí nechať priestor na vývoj, ale zároveň nesmie upierať človeku funkciu, lebo dizajn je iba pre človeka. Stalo sa to, že auto sa začalo postupne na človeka podobať. Začalo mať jeho tvár, začalo mať jeho správanie v interiéri. Začalo to byť obývačka, z časti spálňa, niekto auto prirovnáva ku katedrále, niekto celý automobilový priemysel k náboženstvu. Neexistuje auto, ktoré by nemalo pohľad. To znamená, oči auta to sú svetlá. Ak svetlá svietia a žiaria, auto je zobudené. Dokonale prepracovaná krivka, to sú záležitosti, ktoré patria k remeslu a nie k obyčajnému dizajnu. To robí tento automobil výnimočným a dodáva mu punc a dodáva mu niečo ako šperk. Ten automobil si už z diaľky nezmýlite s iným autom a zblízka sa budete chcieť na neho dlho pozerať. Škoda. Simply clever.